Tento týždeň Európsky parlament schválí rezolúciu týkajúcu sa práce a ďalšej činnosti Európskej agentúry práce ELA, ktorá má sídlo v Bratislave. Neviem, či ste si vôbec vedomí, že už 3 roky máme túto Európsku inštitúciu v Bratislave. Možno áno, možno nie. Jedna z chýb jej fungovania je práve tá nedostatočná publicita, že o nej nevieme. Ale druhý problém je ten, že táto Európska agentúra práce by mala pomáhať zamestnávateľom pri vysielaní zamestnancov na výkon prác do iných členských štátov. Mala by pomáhať občanom Európskej únie hľadať si aktívne zamestnanie za hranicami svojho materského štátu. Čiže týka sa to vás, ľudí, ktorí žijete na Slovensku a ktorí chcete nájsť zaujímavé zamestnanie, povedzme v Nemecku, v Rakúsku, v Taliansku alebo v Českej republike, aby vám práve Európska agentúra práce s týmto pomohla. To je cieľ a zmysel jej fungovania a zmyslom tej revízie mandátu Európskej agentúry práce, ktorú prijíma Európsky parlament v týchto dňoch, je práve to, aby sa všetky tieto procesy zlepšili a aby Európska agentúra práce lepšie slúžila ľuďom a zamestnávateľom.